Čo vidíte, keď sa pozeráte na toto video? Maderoterapiu? Je to niečo veľa hlbšie. Cez drevo a dotyk sa prepájam s energiou vašho tela. Pri práci s vašim telom, vďaka darom, ktoré mám, vidím tmavé miesta. Väčšinou sú to uložené strachy a záťažové emócie. Často sa ma pýtate na riešenia a možnosti ich uvoľnenia. Práve vtedy prichádzajú momenty, kedy pre vás sprostredkujem informácie, ktoré máte počuť. Odchádzate odo mňa nielen s pevnejšou pokožkou a redukovanou celulitídou, ale aj s novým uhlom pohľadu na konkrétnu situáciu alebo blokáciu. Ak hľadáte viac ako len maderoterapiu, Rituálne Madero je tu pre vás.